večer. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer, milí diváci. Herec, mesiar a traja speváci sú naši dnešní hostia. Dokonca sa tu bude dnes aj grilovať. Budú vám tie clinky. No a ja viem, taký mesiarský jeden, taký mi napadol, že mesiar má tesne pred fajrontom, ostalo mu jedno kurča už len, rád by sa ho zbavil, na poslednú chvíľu dobehne taký chlapík a hovorí, prosím vás, máte nejaké kurča ešte? Áno, samozrejme. Vytiahne tu kura z chladničky, hodí ho na váhu, 1,20 kg môže byť, a väčšie nemáte. Tak zoberie to isté kura, ide akože do chladničky, hej, vybere to isté, dá na váhu, troška tak pritlačí, 1,70 kg môže byť. A on hovorí, viete čo, dobre, dajte mi obidva. A tak ešte jeden, tak. Ja tie detské vtipy mám rád, nie? To mám také, že Mirko telefonuje, malý mesiarovi. Máte prasacie uška? Áno, mám. A nožičky prasacie máte? Áno, mám. A máte aj ňufák prasačí? Áno, mám. Bože, vy musíte vyzerať. Tak ale o mese neskôr. Najprv privítame nášho prvého hostia, ktorým je herec Noel Cucor. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj, vitaj. Ahoj. Vitaj, no opäť počasie ja musím povedať, že ty si bol, na teba to chudáka, na neho vyšlo ešte v tých covidových časoch. A ja si na to spomínam, my sme tu sedeli obidvaja, tak debili v tých rúškach, nie? A nikto tu nesedel, takže je veľmi príjemné. Jeden divák a ja som musel normálne, však len oči mu bolo vidno, tak ja som musel dať na obrazovku jeho fotku, no reálnu, aby diváci vedeli, že kto tu je, hej, že kto by náhodou mu to nedoplo, alebo niečo, že v tom rúšku. No hrozné, no tak vítaj konečne už normálne. Ďakujem, prežili sme to a je veľmi príjemné vás vidieť tu, teraz v sále, takže ahojte. Teším sa. No. Ja si už ani nepamätám, o čom sme sa tu bavili, ale to je jedno, lebo nikto si to nebude pamätať. Ale ja tak rád vždycky, že aj že ako si vyrastal, alebo niečo také k tomu herectvu, ak si sa dostal. Ty si z Nových Zámkov? Áno. Z Nových Zámkov a tam si sa nejak s herectvom stretol, alebo? Som sa tak nejak, s herectvom, iba vieš čo, chodil som veľa do kina. Ty si taký filmový man. Áno, ja viem. Čiže ja som bol vlastne varený pečený v kine. To bolo miesto, kde som vyrástol. Takže to boli také prvé kroky, vieš, že bavilo ma pozerať sa na tie filmy. A ako taký chalán z malého mesta som si hovoril, že no dobre, tak ako možno by som to mohol robiť, ale predsa len vieš... A čo bolo také obľúbené tvoje? Čo pamätáš si vtedy z tých rokov? Akože z tých filmov? Hej, z tých filmov. Tak začínal som ako dieťa, vieš, Disneyovky a také akože Levý král a tieto veci, ale potom Stratené v preklade film, to je taký to ty si už také, áno, to už som si uchádzal. Disney, vieš, moje bolo Nupagadí, nie? No však to... okej. To má obyčaj. Ten zajac, čo naháňali sa, vieš, on je také, no však... Hej, ale pamätám si to. Čuk a Gek. Ale Ale Tom a Jerry už som zažil napríklad, hej. Tom a Jerry, to už som bol. Strýko Držgroš, no to ešte tak. No ale to som nebol dieťa, ja som mal dieťa. No ale že ty si ešte zažil také, že požičovňa, že VHS-ky? Hej, to bolo vlastne kino presne a videopožičovne sú tu. Pamätáte si to stále tiež? No ty starší, presne videokazety a mali sme ich niekoľko v meste, tých videopožičovne. Tam som bol tiež varený, pečený. Dodnes si pamätám také tie veci, že išiel som si vybrať film. A bol som tam hodinu a nechodil som, a neboli ešte mobily a tieto veci bežne, alebo deti, nie? A pamätám si, že moja mama iba prišla zrazu hľadala ma všade a nevedela, že či som stále tam. Ja som stále v tej požičovni si vyberal, ktorý asi film si požičiam, ale rád na to spomínam, vieš, že som veľmi rád, že som zažil tú dobu, lebo napriek tomu, dobre, tá dnešná doba je to super, všetko máme v dlani a tak ďalej, ale chýba mi niekde. Som rád, že som to zažil. No tak mama ťa nehľadala po krčmách, ale po požičovniach. No, vidíš to? Niečo bolo so mnou evidentne veľmi zlé. No. Tak ale s tým sa aj niečo, myslím, že spája niečo s mamou, že niečo si je tam... Čo si mi hovoril? Ja som také, ako tá láska k filmom niekedy bola až tak ďaleko, že keď som potom prišiel napríklad s poznámkou zo školy, že vyrušoval som na hodine a tieto veci, tak som chcel ísť do kina veľmi, ale bolo mi to zakázané a nakoniec teda ako jemná kleptománia, že som jej ukradol peniaze a išiel som do kina a potom som možno dostal aj nejakú facku, keď som sa vrátil domov, ale tak... Tak ale to máš dodnes teda, si taký filmový. Facky? Alebo... Nie, maniak. Kradnutie, hej. Maniak filmový, že si, no. Lebo kleptománia
Mania ma tiež prešla. Hej, aj to, dobre, dáme to ďalej všetko pre istotu. Tak ale sa ti to podarilo, vidíš, aj že herectvo teda, ale že aj vo filmoch si zahrať. Áno. Lebo tých filmov bolo viac v poslednej dobe vlastne. Však prednedávno bola Správa. Správa, A to pravda. si schudol, počúvaj, koľko? Videli ste film Správa? Pozrite si tam, schudol, koľko si schudol do toho filmu? 18 kg. 18 kg? 18 kg, ale zotavil som sa z toho, hej. Ale nie. Môj zadok už menej, ale Ale nie vieš, veľmi, čo ide. počúvaj ma, furt si to ne. Nie, áno, akože ja som vždy bol chudý, tam som musel byť extrémne chudý, ale vieš, čo je problém, že... Čo? A teraz už o tom asi môžem rozprávať, lebo keď film vyšiel a musel som o ňom hovoriť a tieto veci, tak človek predsa len si uvedomuje, boli to vážne veci, vážna téma. Áno. A ja som bol veľmi zodpovedný a asi zodpovedne som k tomu pristupoval, ale môj zadok, vieš, ja som to volal, že stalo sa mi SZČO, ale nie v rozmere, alebo teda v tom, ako, čo to znamená, ale stal sa mi syndrom zadku čiperného 80-tníka. A to je naozaj, to je vec, že začneš chudnúť. No. Ja tomu nerozumiem. Ja ti to vysvetlím. Nechcem si to predstavovať. Zapamätaj si čiperný 80-tník, hej? No, že... A potom som to hovoril vlastne... Ja viem, čiperný 60-tník viem, hej? Ako, to viem. Ale vidíš, že ja som ťa tromfol v tomto. No. Ale ide o to, že ja som vlastne... Ja som veľa cvičil, ale bolo to kardio a tieto veci. Mal som obmedzenú stravu, takže som chudol. Lenže som podcenil to. Svaly zmizli. Aha. A podcenil som... Ale ja som konečne v tej dobe, som mal prvýkrát a poslednýkrát 80 kg. A bol som celkom hrdý na svoj zadok. V tej dobe. No. Konečne som mal niečo a prestal som robiť drepy a tieto veci a nikto mi nepovedal a ja som sa nedovtípil, že vlastne keď odíde to svalstvo a tá hmota, tak celé... Takto, aha. Hej, spadne. Takže čiperný 80-tník, hej. Ale teraz už si sa vrátil do 60. Teraz som čiperný 50, hej, ale stále taký udržiavaný v pohode. No tak lebo sa nenaješ, bože môj, Ale ja jem, vegetári, ale trdieš, nič nie je. Takže Ja viem, vlastne že vegetarián herec, je. mesiar, to je takže Mesiar vegetarián. príde, naješ sa konečne, Dobre. počúvaj ma. Ma niečo... Tak si vegetarián, či čo? Som, No tak a? A to nie je normálne? A to z toho neviem, či, hej? Ale Dá vieš, sa? že sú aj veci, ktoré nie sú mäsové, ktoré obsahujú proteíny, a teda bielkoviny, Aha, zase to ktoré sa potom príjmajú a jedia, takže... Čo si ma premeriava, že hneď spravil, že... Tak áno, že čo by sme mu tak dali tajne, no. Nejaké čo? A to fakt? Vegetarián? A Fakt. to odjak živa, alebo si sa tak nejak... No tak odjak živa úplne nie, ale už ako malý som veľmi nepreferoval mäso. A tým pádom vlastne som bol ten typ dieťaťa, ktoré stále robilo fuj nie. Občas som zjedol kuracie prsia, keď ich mama uvarila, ale potom sa to tak prirodzene, vieš, vyvinulo, že keď som zistil ako dospelý chalan v 18 alebo tak, keď som sa osamostatnil a prišiel som na to, že vlastne nemusím jesť to mäso a vlastne mi to nechýba a viem si tie bielkoviny nahradiť inými vecami, Hej. tak som to nechal tak. Hej, no ja som si to všimol, sme sa stretli na káve, lebo to, že je vegetarián v poriadku. Aj. Ale že dáme, že idem si dať kávičku. A tento, že on volá aké ousené latte, či čo, počúvajte. A toto je presne ten výraz, ktorý mal pri tom stole. To A je nič ako nehrá. špagety bez parmazánu, keby si... Čím nahradíš parmazán na špagety? Ale veď ja som nahradil mlieko ouseným mliekom A kávu si... a káva tam bola. Tam bola káva? No, nie je to až taký problém. podľa Ale že mňa. viete, vyrobili ti to z niečoho, z nejakého ousa, tú kávu. No áno. Nie, káva bola káva a ousené mlieko bolo ousené mlieko a... Hej? No dobre. Neveríš mi, ja to vidím. A čo máš ešte také? Čo mám ešte tak? Také fuj, hej. Ale oni sú zblbnutí z vás už, tí čašníci. Mňa sa minule, že hrachové mlieko, či chcem, spýtala. Ale aj to ponúkajú. A čo ste zbláznili? Idem na predstavenie s hrachovým mliekom, však ako veď... Čo by tu bolo? V prvom rade by si to všimli hneď. Nie? Nie. Nie? Nie. No. Ale chápem, že máš Obavy. No tak áno. Zodpovedný moderátor, vieš, že za hrachové mlieko. Hej, áno, je to profesionálne, takže No. nebudem sa s tebou hádať. Áno, no takže toto, ale veď no, nič proti tomu samozrejme. Ja len, že dojde ten mesiar za chvíľočku, ak si to premyslí, hej, tvoje smerovanie životné, dobre? Že aby ten zadok... Nič ti nesľubujem, hej. Nič ti nesľubujem, ale dobre teda akože v prospech môjho zadku. Áno, no uvidíme. Zvážim to. Dobre, no čiže to bola správa, a to je všetko Slovenská televízia ako produkcia. Áno. A aj najnovší film, k tomu sa chcem dostať, ktorý už bol v kinách. Áno, ale stále ešte beží v ale podstate. teraz asi bude aj v Slovenskej Áno. televízii, čo chvíľa, volá sa Perla. Tak. A tam hráš tiež hlavnú postavu. Jednu z. Tak taký krátky, len povedz, že o čom to je, aby vedeli. Ja tu mám ukážku, potom si pustíme.
Perla je príbeh mladej maliarky, Slovenky, ktorá vlastne v 80. alebo teda v 70. rokoch emigruje do Rakúska a pokúsi sa o to a podarí sa jej to a jej bývalý, alebo teda vtedy ešte partner, ktorého hrám ja, zostane na Slovensku a chytia ho a on ide vlastne na 10 rokov do väzby. A príbeh sa odohráva vlastne po 10 rokoch od toho momentu, keď sa ona na jeho žiadosť, keď on je už oslobodený, vracia na Slovensko a majú spolu vlastne dieťa, ktoré on nikdy nevidel a... Ja, že ona s tým dieťaťom odišla. Áno, áno. Ona bola tehotná v tej dobe. Ja tak. Porodila, už má nový život vo Viedni, slobodný život, pretože je mimo režimu, ktorý ju zväzoval a po tých 10 muža tam má rokoch nejakého áno, a vracia sa naspäť a tam sa vlastne chytá a začína ten príbeh. Ten príbeh. A s tebou asi zrejme tiež? So mnou asi. Hej. Áno, sa tak vráti sa. Ale je to naozaj... Hej. Ono to znie pomerne depresívne, keď o tom hovorím, nie? Ale je to naozaj krásny film. Áno, slovensko-rakúska koprodukcia. Áno, to je slovenská, ojedinelé. slovenská televízia. Tiež sa na tom podielal, no a ona sa teda vráti a spolu ako... Je tam taká... Je to o slobode, je to... Je tam taká vnútornej scéna sile. jedna, hej. Už sme tu. je tam A jedna. ja som ju sem nedal, netešte sa zbytočne, hej. Lebo počúvajte, to by sme museli dať, že 18 na neskoro večer. Normálne oni tam, no. Pozri. Trvá to dosť dlho. Hej, bola to... Áno, je to pomerne dlhá scéna. Ja som vyberal ukážku na dnes a prišla manželka z vedľajšej izby, že či pozerám nejaké filmy pre dospelých. No. Lebo tam taká scéna, počúvajte. A to môj film. Počkaj, to robím reklamu, chápeš? To je Jasné. na toto. Akože, pozri, je to pravda, no. Tak ako... No? Vezmite rodinu, choďte sa pozrieť. Nie, zase. Moc malé deti neberte, hej, na ten film. To vás ani nepustia, ale áno. No. Ale takú tú väčšiu, staršiu Toto rodinu. tam nebude, netešte sa zbytočne, tak len tá ukážku si Dobre. pustíme. No. Zobrala si ho kvôli občianstvu? Nie. Vie, prečo som sedel? Ja Jozefa naozaj veľmi ľúbim. Ak ho ľúbiš tak, ako si ľúbila mňa, tak potom ho Pán Boh ochráni. Podajte. Môžeš sa ešte vôbec pozrieť do zrkadla? Čo som mala robiť? Robila som to všetko kvôli nej, kvôli Julii. A ja nie. Si chcela, aby sa narodila v base? Ani list. Fotku. Znamenie, že žiješ za celé tie roky nič. Kto spraví také niečo? Áno, taký... Na poslednej chvíle som si nebol istý, či nepustíš tú scénu, ale... Takýto pekný rozhovor na lavičke a za chvíľu... No, počúvajte to, keby ste videli. No však pozrite si to. No ale tam si bol taký, čo to? Taký, ja som vlastne aj donedávna bol taký. Strapatý, vedia, strapatý, tak kušeravý. fixujem, no, že- Áno, ale potom vlastne som nedávno dotočil projekt a povedal som Iný si, že zase potrebujem... niečo. Áno, a Že tam chceli povedal som takto. si... Nie. To skončilo, tam som bol ešte tak, Áno. jak si ukazoval, a jak to skončilo, tak som si povedal, že potrebujem zmenu. Tak mi napadlo, že sa ostrihám sám. Fakt? Hej, ale potom som si to rozmyslel. Aj Lebo už rozmyslel som, čo mi je divné na tom. Nie, ale vieš, čo je najlepšie? Že nakoniec som zaplatil peniaze, aby to vyzeralo, že som sa strihal sám, ale mne sa to páči aj to. Dobre to je, nie? Čo? Dal som si aj fúzy. Ale toto pozerám, že... Hej. Ale tie už to dorastá, takže tak potreboval som len zmenu, vieš. To tak... Ale fúzi, dobre. A ja som mal také. Ja viem. Ja som si hovoril, že možno sa podarí, že prídeme a budeme ladiť, ale tá éra je už preč asi No však. áno, to už je, áno, to už predsa len, no, mladší musia. No, takže toto, Rebeka Poláková teda. Áno, úžasná Rebeka Poláková. Hlavnú postavu. No a tak ešte, že niečo sa chystá teda hovoríš, že niečo budeš natáčať asi? To nemusíme. Ja vieš, že ja tak radšej potichu kým, tam nie som a nedieje sa to. V divadle Veľ plus Vestia môžu vidieť napríklad. Áno, v inscenácii Zajačik. Zajačík, áno. Zajačik od Evy Borušovičovej a to je skvelá taká vzťahová komédia. Ak ste nevideli, tak odporúčam. Myslím, že sa aj zabavíte, aj popremýšľate, čo je dosť dobré kombo. Držíme ti palce, nech sa ti darí. V herectve samozrejme. Akcia veľmi jednoduchá, lebo musím to uviesť. Ty si ma na to naviedol, lebo keď sme na tej ovsenej kávičke boli. Tak... On to nespracuje. Tak ty si mi hovoril, no však povedz im to, že ty si daboval u Jakubiska psa. Aha. No. Hej, ono sa totiž to stalo, viete, že
My herci niekedy čakáme na to, že niekto zavolá s nejakou ponukou, nejakou ideálne zaujímavou, takže budeme úprimní. A mne sa stalo, že z dubbingového štúdia mi zavolali, že iba rovno povedali, že počuli sme, že viete štekať. Ale to kde sa dozvedeli? Ja neviem, ja som sa pýtal, nechceli mi povedať, bola to top tajná proste asi informácia, nikdy som to nezistil. No. Ale teda toto bola prvá vec. Prišiel som teda tam, hovorím, znie to zaujímavo, že skúsim, že možno nejaký animák. Áno, Disneyovka nejaká tvoja obľúbená. Hovorím, dobre. A prišiel som tam a zistil som, že vlastne išlo o Jakubiskov posledný film, kde vlastne jednu z hlavných postav hrá pes. Čo, Perimba? Áno. V Perimbabe je pes? Perimbabe 2. Živý? Normálne chodí pes? Živý pes. Toho nezavolali do štúdia. No. A ja som vlastne len tam sa objavil a že on by chcel teda toho psa nadabovať dodatočne, lebo potrebuje viac emócie. Od toho psa? Aha. A on tam bol, Jakubisko, ešte? On tam bol, ale bolo to úžasné, lebo to bola tak absurdná vec. A ja milujem Jakubiska a jeho filmy. A ja som si myslel, že pôjdem štekať, že párkrát zaštekám alebo niečo. A tam nakoniec on mi vlastne dával pripomienky, že no trochu viac šibalstva, trochu sa smeje ten pes. A teraz vlastne kradne niečo a on sa musí akože smievať. A takéto veci, vieš. A do toho bolo najlepšie, že medzi nami bola vlastne sklenená stena. No. Lebo on bol v jednom štúdiu zvukovom, ja som bol vedľa s tým mikrofónom. A tam bol taký ten, vieš, mikrofón, kde musíš stlačiť, aby ťa bolo počuť vedľa. Keď režisér dáva pripomienky. On to nejak neslačal dobre, bolo to celkom ťažké slačiť. A ja som vlastne z tých pripomienok vždy počul iba, no tak... A párkrát som mu povedal, že iba vždy nejakú slabiku alebo niečo. A ja som ho párkrát poprosil, že môžete to skúsiť, že držať a... Jasné, budem a potom vlastne stále aj tak iba bolo ďalej, že a potom, a ja tak dobre, tak som vlastne viac menej improvizoval pár hodín v štúdiu, asi 2 dni sme spolu strávili a neviem, čo reálne potom je v tom filme vlastne vo výsledku, lebo ten zvuk sa upravuje a tieto veci, ale bola to úplne skvelá skúsenosť, ako naozaj hodná pána Jakubiska. Keď uvidíte psa u Jakubiska, tak to je on. Je to možné, hej. No. Tak skôr ako ideme akciovať, tak len tak zaštekaj, aby vedeli, že ozaj, alebo niečo, no, ja neviem. Niečo tam je. Ideme. Akcia na obrazovke. Ale ty okrem tejto skúsenosti do dabingu, ja myslím, že veľmi nechodíš. Nie, ja vlastne nemám žiadne dabingové skúsenosti. Tak toto, keď uvidia, vieš, do tých rozprávok, dáme tam na obrazovku niekoľko psov. Dobre. A ty ich musíš nadabovať, dobre? Čiže štekáš, dýchčiš, aj rozprávaš. Aj rozprávam. V Disneyovkách rozprávajú tí dobre. psi, hej? Takže dáme tam fotku, tvoje ústa, no. Tak toto máme Rottweilera, hej? Rottweilera, vieš? Čekaj, Rottweilera. No, to je ono. Guten Tag. Kladám pátáka na ten hrozný čas, kedy sú majitelia z domu. A ja som sám opustený, akokoľv v plote. Preferujem vtáčiky, mačiatka, veveričky. Cudzí psi mi totiž nerozumejú. Som totiž iný. Hashtag vegetarián. Daj ďalej. Ďalší Nemec. Daj ho, ďalšieho psa dajme. No, nemecký ovčiak. Počuj, ale to jak ty. Presne. To sedí naozaj. No. Neverte mu ani slovo. Minule zožral celý krídel vrabcov, ktorí mu naleteli. Obrazne aj do slova. Naleteli mu do úst, lebo ich nahovoril, že sa mu tam zasekla und brokolica. Dobre. Dajme ďalšie. No, to je ono. Daj ďalšie. Hej, to som... A to je ale fena, podľa mňa. No, Daj fenu. Dobre. No. Prosím vás, čo ste mi tie úry byli na hlave? Sedím tu jak pripečený 2 hodiny kvôli tomuto. Tomuto hovoríte freškát? Veď to je horšie ako Darinka Rolinsová. A Jaromír Jágr. Jágr. Jágr v 90-tych dokopy. Ako teraz pôjdem von?
Okamžite s tým niečo spravte. Dobre, ďalej. Zastrelte ma niekto. Super. To je... Ale to by si... Čo, ja si mám vyskúšať? A prečo? daj Náhodou jedného. ten kokršpaniel? Ukáž, počkaj. Ja by som Nie, to no sedí daj podľa kokra mňa. Ale to by už tiež malo byť od 18, nie? To je ešte lepšie. Poznáte ten vtip, že príde malý kokršpaniel zo školy a mama sa ho pýta, ako bolo? A cudzie jazyky? No, Basset. Pán doktor, prepáčte, ale mám jeden problém. Chcel by som si nechať skrátiť uši. Áno, ja viem, že to k basetom patrí. Ale ja už to neznesiem. Všetky tie posmešky, že s nimi zametám ulice a že mám na hlave 2 lopúchy, alebo že ťahám za sebou prsia starej ženy. Počkaj, tak ešte čau tam. Tak idem ja čau. To je čistý, nie pes. Maťom tam? Mne sa páči, jedna ostrokytlá polievka. Udiaj, bum bum ťah bao. Máme jarné smažené, vyprazené, pikantné. Nevadí, donesi mi mango, laci, limonáda, zahasíte, výborne. Tešilo ma, nech sa páči, dovidenia. Hotovo. Noel Cucor! Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Roman Kóňa. Ahoj. Ahoj. No. Ousené stejky, nech sa páči. Nie? No, Roman A Kóňa... toto nie je z obsa, hej? Toto nie je z obsa, nie. Hej, ďakujem. Toto je hovedzina nejaká. Áno, áno. Áno, nejaká špeciálna, alebo teda? Áno, je to austrálske hovedzie. To vidno, áno. Je to Angus Pure, takzvané. No. Dovezené loďou, vyzreté na mokro a úplne vhodné na stejky. Má to správny pomer tuku a mesa v sebe. Áno. Keby som bol kráva, tak chcem byť ako ona. Hej, no. Tak to ste pochopili na začiatku. Som hovoril, že Roman je teda mesiar, zaoberá sa týmito vecami, poviem aj podrobnejšie, čo všetko, ale mňa v prvom rade musím povedať, to zaujalo pre túto reláciu vlastne, že on, keď mal 30 rokov, dovtedy robil nejaké, ja ani neviem, čo to je, lebo si mi hovorí inžiniera akého. Kvantitatívny inžinier v ekonomii. Kvantitatívny. Áno, áno. No, A potom som stretol ženu, Áno. ktorá výborne varila, spravila si blog o varení. Nie, predbiehaj, No, pardon. Toto ja to Ja chcem som tak taký uviesť. urýchlený, Hej, lebo toto je pre mňa ideme na ten životný zlom sa sústrediť. Hej. áno. To je, to mesko, to je potom už len pochutenie, že kvantitatívny inžinier, Áno. ten sa čím zaoberá? Dobre, máme ideme času. ďalej. Lebo ani ja som to nepochopil. Investícia, ekonomika, Excely, programovanie. Toto. Áno. A ty si robil pre nejaké zahraničné firmy. Áno, aj pre švédsku ambasádu. Áno, napríklad. že keď tak. tu chceli podnikať, že Áno, si im niečo áno. vypočítal, neviem čo, to je jedno. Otvárali sme trhy, zakladali firmy, čo to... lobovali, Áno. riešili. A veľa si robil, Áno. a veľa Áno. čísla. A, A vyhorel som. No toto som ja Áno, chcel. jak taká fakla. Vyhorel, tak zapalil grill, počúvajte. Áno. Áno, že radšej nech horí grill ako ja. To bola Že taká... vyhorel v 30-ke. Áno. 30-ky si povedal, Teraz také moderné, že ľudia vyhoria skoro. ale je to, že ľudia proste naozaj, keď je toho veľa, veď to je úplne prirodzená vec, že niečo úplne iné chceš robiť. No a teda hovoríš, že aj stretol si manželku, tiež v tom čase. Tiež vyhoretá. Skoro. Trošička. Ona zase robila právničku. Právnička. No. A tiež už s tým nechcela. Áno. A tiež si povedala, že niečo iné. Áno. A food blogerka. Áno, foodblogerka, foodstylistka, food fotografka, profesionálna, kampane po celom svete, fotí rôzne jedlá a na billboardoch ich vidíme kdekade po svete. Áno.
A my sme si potom spravili takú neziskovku, kde si ľudia radili ohľadom potravín, kde aké kúpia. Hej, lebo keď máš doma foodblogerku a ide ona piecť pomarančový koláč, tak potrebuje pomaranč s lístkom. A to nekúpiš v hypermarkete. Tak sme spravili skupinu na Facebooku, kde si ľudia radili. Kde zohnať pomaranč s lístkom napríklad a takéto veci. Potom sme spravili magazín, kde sme napríklad robili mapu Miletičky. Mapa Miletičky? Áno, áno. Ja som normálne chodil s tabulkou a kreslil som si, ktorý stánkar je dobrý, ktorý nie je dobrý a tak ďalej. Tak jasne, áno. Potom bol jeden hudobný festival, kde sme toto chceli zrobiť. Tam nám povedali, že nie, že na to nemajú čas. Tak nám dovolili tam spraviť stánok s jedlom. No. A my sme to rovno nevedeli úprimne robiť, takže prišla hygiena a 15 minút do otvorenia festivalu nám zatvorili ten stánok. Aha. Ale SBS-kanom sme predtým dali už burgere, čiže oni nám dali potom vedieť, keď hygiena odíde. A vyniču. A my znova sme začali. Dobre. A tak sa vlastne rozbehla moja prvá burgeráreň. Ja, že to potom vyhorení, že ideš teda, že to jedlo a že burgeráreň prvá, ale že na tom festivale, že ste predali koľko tých hamburgerov? No, prvý festival sme spravili 600 burgerov a o 4 roky na to sme spravili 14 000 burgerov za 3 noci. Pekne. No, ale čo bol problém? No. Tak vlastne ja som bol znova manažer. Ja zas vyhoretie. Zase, presne tak. Tak som potom zase to predal. Áno. A potom tam mám takú časť jednu, to sa ti bude páčiť. No. Počuj. Ja napriek tomu, že som bol cez meso a chodil som po bytunkoch, tak ja som potom robil pre najväčšieho výrobcu tofu na Slovensku, Tofu Parky. Jak mu sliny tečú a hneď. Lebo prekvapivo, Tofu. tí v tej tofu fabrike, oni nevedeli, ako tie párky majú chutiť. Čiže si zavolali človeka, ktorý sa vyzná do mesa, že sprav nám také párky, aby chutili aj mesožravcom, aj nemesožravcom. A prekvapivo tie párky sa robia na tých istých strojoch ako mesové párky, len samozrejme sa to poumýva poriadne. To mal byť vtip, ale chápeme sa. Akože mne sa uľavilo, popravde. Áno. Ale fakt to poriadne umýli. No a 3 roky na... Hej, len aby to nebolo tak. No. A 3 roky Áno, na predtým to... robili tofuj a potom robili tofu. Áno. No a potom som po 3 rokoch otvoril mesiarstvo špecializované na stejky. A čo bolo ešte zaujímavé, ja som mal firemné auto stále z tej tofu firmy a rozvážal som na ňom hovädzie stejky. Tajný agent, počúvate normálne. A zákazníci... A boli tí zákazníci takí zmetenejší z toho. Vieš, že príde si vám meso a tam tofu auto. Hej. Čukali, áno. Musíš klamať telom, vieš. No a potom som si otvoril mesiarstvo a zároveň ja som chcel robiť kurzy, tak akože troška. Kurzy grilovania. Kurzy grilovania, prípravy stejkov, lebo nikto tomu nerozumie, len ja. Áno. Skromne, hej. Áno. A ono sa pred Vianocami predalo strašne veľa poukazov, akože hovoríme o stovkách poukazov, takže odtedy... No, to ale musíme povedať, že ty si sa aj odsťahovali ste sa z Bratislavy niekde na vidiek. Pri Piešťany, hej. Na vidiek. Radošina, skoro Radošina. Áno, čiže tam je proste nejaký priestor, kde vonku sa to dá grilovať. Grillujem, kde som sa učil grilovať, udiť. Sused má aj kozy, nie moderne kozy, ale normálne chová kozy. A tam som začal robiť grilovacie kurzy, potom stejkové kurzy a k dnešnému dňu, po tých 5,5 rokoch, mám za sebou cca 3400 ľudí, ktorých som naučil robiť stejky. Ale... Počkaj, tak poďme mi grilovať. No, nie je problém. Hej? No. Tak dáme si mi tu veci. Tak si povieme základ. A ugrilujeme tieto... Počkaj, nehovor nič. Ideme, dáme si grily, ideš si sem za pult a... Áno, ale najprv pred grilovaním je dôležité mäso. Áno. Lebo, ako sa to povie slušne, že z fekálie bič neupletie. Z hovna normálne povedať, jasné. Z hovna bič neupletie. Čiže dôležité je kvalitné mäso. Kvalitné mäso a to mäso nesmie byť čerstvé. Lebo čerstvé mäso má v sebe kolagén, čo je moderné na Instagrame, ale to my v mäse nechceme. A ten kolagén nám robí to mäso tvrdé. Čiže predtým, ako my to stejkové mäso chceme robiť, my mu musíme dať lásku. My ho musíme nechať vyzrieť. A ako prídem na to, že je to mäso vyzreté, je to napísané na obale. Hej, keď to tam nie je napísané, tak mäso je čerstvé, nie je to dobré. A keď je tam napísané, že je vyzreté, tak
Hej, ešte vyskúšame na to taký veľmi ťažký technologický proces. Sleduj, prst. A keď tam dierka zostane, tak je vyzreté. Áno. Keď nám čerstvé mäso by nám tú dierku zacelilo naspäť, to mäso by sa nám vrátilo do pôvodného stavu. Ale tým, že tam ten kolagén už nie je, dierka zostáva, to znamená, že mäso je vhodné na stejky. Troška oleja na panvicu. Na panvicu troška oleja. Troška oleja. A keď to začne trocha dymiť, tak už je to ready na to. Trocha dymiť znamená, vieš čo? Že nie, že volíme papeža, že valec bieleho dymu. Trošička nám to... A už dymí? Áno, už nám to začne Už dymí. dymiť. Dobre. A počkaj, to je väčšiná otázka. Posoliť či neposoliť? Môžeme soliť. To je úplne... Soliť môžeme, ale nesmieme to soliť niekoľko dní až týždňov. Hej? Áno. Čiže tesne pred je to v poriadku. Čiže posoliť môžeme, lebo to je väčšiná otázka. Áno, posolíme. Pokoreniť? Okoreniť nie. Nie, prečo? Lebo to korenie nám dokáže zhorknúť. Aha, čiže potom môžeme ale okoreniť. Môžeme Keď mám- potom okoreniť, ale zase ono je to jak s vínom, že kvalitné víno, do ňoho nedáš kolu a ľad. To nie. No, tak ani na kvalitné mäso není. Netreba koreniť, hej? Nie. Vidíš ten dym? Toto je ono, to, čo potrebujeme. Áno. A teraz je to úplne jednoduché. Čo to tam je? Vynulujeme, výborne. Zoberieme to mäsko, Áno. ja to tam dám a potom každých 30 sekúnd dotáčame. Fakt? 30 sekúnd je pol minúty, neviem, je to jasné, dobre. Lebo... Ideme, hop, nekecáme, teraz musíme grilovať. Áno. O pol minúty otočíme, cca 5-6 minút a je to hotové. Ideálne by ešte bolo, keby bol čas, že nie sú tu hlásiče, že? Nie, no. Dobre, lebo by sme sa osprchovali všetci. Ale poď. Nie. Na chvíľku, poď na chvíľku. Však počkaj. Pozor, pol minúta. Áno, obrácame, áno. A dáme to tam, kde to nebolo. Tam, kde to nebolo. Tak, tu na to nebolo. Áno. 30 sekúnd. Ďalších 30 sekúnd. 30 sekúnd. Tá metóda sa volá, že just keep flipping. Áno, ale Len to, otáčaj. samozrejme, toto je iné, ako keby sme na tom drevenom uhli to robili. Ale aj na drevenom uhli otáčame každých Fakt? 30 sekúnd. Pol minúta prešla, rýchlo. Hop, otáčam. Tam, kde to nebolo, čiže zase na druhú... Vy to nerobte holými rukami, len ja už nemám cit v rukách. No, koľko tam máme stupňov? Okolo 200-220. Okolo 200-220. 4. A ten teplomer, kedy tam strkám? 2. Otáčam. Otáčame. Kedy teplomer tam strkám? Okolo 5-6 minúty. Počkaj, toto mi povedz, lebo to je taká mantra, že ten krvavý, alebo len taký toto. Ja to nemám rád. Že ja mám radšej taký troška prepečený, lebo všetci vy ste takí, že to je bože troška, keď je prepečený. Pol to je až- minúta prešla. To je až hriech. Však makaj, nie? No. No, Že čo si ty o tom myslíš? Keď chceš prepečené mäso, daj si kuracie. Ale nehovorím, že úplne prepečený, ale zase podľa mňa ten úplne krvavý, nemá to takú. Pozor, to není raw, to je rare. Kedy No, je medium? Medium môže byť, na to sa neurazíš. My robíme, že 52-54. Čo to je? Čiže stupňov Celzia. Aha, vo vnútri? A to je taký, že medium rare. Áno. Ale môžeme ho troška viacej potiahnuť, je to v poriadku. Dneska, Medium. keď už natáčame, no dajme. Medium. Aj tak to pokazíme, takže je to OK. Dobre. A kedy ten teplomer tam? No, okolo 5-6 a sme na 3 minútach. Ale môžeme skontrolovať, kamera, zaberáme. Áno. Prepáč. 40, 46, 37. On je strašne rýchly, on je rýchlejší. Blížime sa. Áno, to tak býva, že čím viacej to zohrievaš, tým je vyššie. Otáčam. Áno. Ale pozri sa, už má krásnu farbičku. Jo. A keď chceme pridať tú farbu a má to lepšie ešte, tak dáme viacej oleja a otáčame znovu. Dobre, a čo k stejku? Najlepšie. Ja mám rád také čili nejaké, keď je k tomu. Vieš čo? Čo? Pokazíš si chuť. Hej? Čo čisté mäso? No, nie, ja uvarím zemiaky, tak do polotvrda. Áno. Nechám ich vychladnúť a potom, keď treba, zoberiem olej, dám tam tie zemiačky, opečiem ich z každej strany, jemne ich popučím, čiže nie je šťuchaný brambor, ale aby praskol. Áno. Pridám tam jarnú cibulku, petržlenovú vňať a podávame a je to fantastické. A to je taká príloha, že 3 v jednom. No, 37, dajme rare. počkaj, 54, 56, výborne, končíme. A keby sme mali čas, čo nemáme, Nemáme. tak by sme to mäso dali do elektrickej rúry vyhriatej na 100 stupňov Celzia A? na 10 minút, aby sa nám oddychlo. Aby sa nám tie šťavičky prepojili a tak ďalej a tak ďalej. Čo my ale robiť nebudeme. Áno. Necháme ho tu, rýchlo povedz 2 vtipy nejaké. Išiel mesiar po ulici. Vieš, ako delíme mesiarov? Nie. Pílo alebo sekerou? Ako...
Peter, tam bol tak zlý vtip, že by si u nás aj mohol robiť. Nie, no však ja viem. Lebo my hovoríme, že my máme zlé vtipy a dobré jedlo. Však musíme počkať chvíľočku. 10 minút nemôžem oddychovať ja. Dobre, ideme na to. Takýto krásny nožík, to by sa dorezal. Návod sme povedali, chápeš? No, to je jasné, že... To troška takto odložíme. To si nechám ja. Počúvaj, Noel, a tvoj pes je tiež vegetarián? Nezoberieme mu troška? Čo by na to povedal? A pozri sa ten steak, aký je jemný, že či si môžeš vybrať zuby, alebo nie. Pozri. Ty, ale fakt. Nerobím to prvýkrát, dneska to robím. Vieš, čo robím, keď sa mi podarí steak? Ako, čo? Počkaj, ale ja som ho robil, takže... Počkaj, budem ťa krmiť? Nie, vediem. Dobre, že? Ježiš bohovi. Dáte si? Ktorý je vegan? Ty... Hej, tí dvaja. Všetci ste vegani? Nie. Tak... Hej, tým dvom dole. Čo, pozri sa. Jak budeš raz zamastenými pazúrmi na tých klávesoch? Diváci si dajú, čo? Aha, pozri. No, to vám strhneme z toho vstupného. Z chrbta, je to nízka roštenka. Nízka roštenka toto, hej? Áno. Dobre. No tak ďakujeme veľmi pekne. Nie. Roman Koňa. Dámy a páni, prichádzajú ďalší hostia. Jan Bendík, Markéta Konvičková a Monika Bagárová. No, vítajte. Ahoj. Ahoj. Dobrý No tak, večer. my sa poznáme, ty si u mňa už bol, Ja Monika taky. tiež tu bola, no a my ešte... Modrá tady ještě nebyla. Modrá ešte, modrá je dobrá. No. tak sa veľmi teším, no koľko to je, 16 rokov? 16 rokov a to bola prvá, ale československá superstar. Áno. Prvá, ak ste pozerali, iste viete, že prvá československá superstar, oni traja tam boli. Áno. No. Je to neuvěřitelný. Je. Ono to uteklo jak voda a vlastně já mám pocit, že je to třeba 6-7 let zpátky, ale 16 let. 16 je to, áno. To jsem si tak nějak uvědomil, že opravdu stárnu. Ako... Strašne si starý, počujem. To bolo prvé, čo som si všimol, keď si vošiel. Bože, ten je starý. Počkej, ale nám bylo 15. No však ja viem, deti. No. A tuto aj zo štábu sú ľudia, ktorí si hovoria, že tuto máme pani Kostemerko, ktorá hovorí, Áno. taký to bol maličký ten peníček. No, ale to musíme povedať tak, nie že bohužiaľ. Vyhral to Chodúr vtedy, hej. No, ale Zaslouženě, velice zaslouženě. ale to bol taký ročník, že všetci ste vlastne, nie? Ako sa uplatnili. Tak všichni pořád děláme hudbu. No. Snažíme se, dokonce jsme po 16 letech však udělali konečně společný song. To k tomu ja smerujem, že 16 rokov, že tá spolupráca, že ty a Monika bola nejaká, to sme Áno. videli. I s Ale i Marketkou. Honza Marketka. A Honza Markéta, aj vy dve ste mali, ale nikdy nie, že všetci traja. Se mnou oni dvě nechtěli mít nic společného. Ani sa im nečudujem. No, tak ako to vzniklo, že po 16 rokoch všetci traja, pesnička, ktorú na záver zaspievate, volá sa Ty. No, tak ako to vzniklo, tá spolupráca? Tak jak jsi říkal, No. jsme si tykali vlastně, jak jsi říkal, tak
Já mám vlastně s Mončou, s Marky Song a furt jsme už několik let zpátky dozadu jsme říkali, tyjo, musíme udělat nějaký společný song. Ale nechceli. No, my jsme totiž rodili, jako. My bychom i Přesně chtěli. tak. Z nich se staly Ale my maminky. Vy jste rodili mezi tím. My máme děti a Honza má psy. No. Tak ale přece jenom Že ty můj s těma bož. dětma je to jiný, no. Tak. Nevím, či si to viděl v zákulisí, jak jsme Já robili jsem psom. dokonce slyšel, že uměl i jiným jazykem. Áno, áno, to som bol ja, to je jedné zase. No, ale aby sme ťa prerušili. No, dneska tu máme tematické celé, no, okrem Mesiara. No, čiže Takže rodili. my jsme chtěli, ale my jsme si potřebovali odrodit a pak jsme mohli jako... Monika 2 děti, nie? Myslím. Ne, já mám jedno. Jedno? A Ale za Marketka dvě. taky. My máme jedny, ale za dvě. Tak. Tiež jedno. Taky. Áno. No, Skoro čiže toto... stejně starý. Ano. Honza má asi 10 psů. Fakt? Měl jsem 5, teď mi nedávno zemřel ten nejstarší, 17 letý, takže mám 4, no. No, čiže, ale koho to byl nápad? A byl to nápad asi tak nějak Honzíka. No. Teď Já s jsem tím mi do toho teda přišel. musím přiznat, že jsem mi do toho tlačil, ale vím, že prostě měli to vychovávání těch holčiček a nechtěl jsem mi do toho tlačit. Chtěl jsem, aby to bylo přirozený, že až to přijde, tak to přijde. Nespěchali jsme, protože jsem věděl, že naše kamarádství prostě bude trvat dalších 16 let. A... takže tam zbýval nějaký čas ještě, takže jsme si řekli, že buď teď, nebo až za dalších 16 let. No. Alež... Takže vy ste sa kamarátili vlastne od začiatku vlastne tej Superstar a pokračovalo to aj ďalej teda? Ano. No. A nejvíc na tom je, že produkce nebo lidi ze Superstar tam vlastně v pozadí, tak nám říkali, že to určitě trvat nebude. My jsme si říkali, že se budeme vídat. A my jsme to fakt dodrželi a celých těch 16. Samozřejmě tam byly i chvilky, kdy jsme se moc nevídali, ale podívejte se na nás, to je prostě furt moje lásky. No však úžasné. Moje A s tými, rodina. a ty ostatní? Čo Jsou s tými? taky naše lásky. Hej. Jo. Počkaj, ale lásky, ja neviem. Ale nevídáme se tak často. Ale tam to vždycky také lásky sú na tom Superstar, No tak- čo? A tam čo? Títo dvaja tam? Hej? Ne, my dva. Čo? Vy dva, Ty jsi měla 3 lásky, pozor. Pořád Ty jsi měl kecá, jednu. že byl do mě zamilovaný. No. Já jsem od ale začátku ty, viděla... kde ty jsi je. vzala, že já A co kecám? je? Ty kecáš? Ne, ona kecá. Nevěřím. Já jsem jí viděl. No. Já vám řeknu jednu storku, jo. Můj táta se znal s jejím tátou. Jako z muzikantské sféry, že jo. Takže jsme byli před divadlem v Brně a můj táta se ptal, a ty tady co děláš? On, no, já tady mám dceru. A on, jo, a kde je? A ukázal takhle a ona stála na schodech u toho divadla. Já jsem se otočil a já... A to mluví za vše. Infarkt. Já jsem si říkal, buď to budeme nejlepší kamarádi, anebo se do ní totálně zamilujeme. No a? Najlepší Byli kamarád. jsme nejlepší kamarádi. A já jsem byla vždycky ten prostředníček, jo, fakt? mezi něma. No kdo k tobě chodil se vyspovídávat? No ty aj ty pak. Fakt? Ale ona A já bola jsem do to tak niekoho iného určite kočírovala. zamilovaná tam, nie? Čo? Prosím. Monička Ty měla si bola do niekoho Tak iného Monička zamilovaná. chodila A s oni Benem byli všichni. Kristovem, že jo? S Benem Kristom, to si pamätám tiež. Ten tam bol tiež? No. To byla moje první láska, no. Hej. A i Denis Lacho tě miloval, podle mě. Lacho? A Já jsem tě taky To bol Slovák milovala. Lacho, nie? Áno, si pamätám. A já jsem vás taky všichni milovala. I já jsem Moničku milovala. Musíme říct, že jsme byli fakt skvělá parta. No. A doteď jsme v kontaktu a máme ty vztahy hrozně hezký. Teda je nás pár, kteří jsme v kontaktu, No. ale rádi vzpomínáme a fakt to bylo jedno z nejkrásnějších období našich životů, si troufám říct. A díky Superstar jsme prostě kámoši a máme se rádi. No a Marketu sme ale vynechali, že tam čo bolo? Nejaká, čo? Já jsem nikoho Ne, nemilovala a nikdo mě nemiloval. Ale no, to No, tak to ale bych nechám toto, čo? neřekl. Povedz niečo, ty. Tak si niečo vymyslí, to je jedno, povedz. Řekni něco. A to Povedz, jsme se že- nedomluvili, nic jsme si nepřipravili. Chodúrom alebo niečo, to je jedno. S Haberom vraj niečo toto, nie? Ne, já jsem pořád... S Haberom. No Habera, oni se furt líbali Že? vzadu. Áno, presne. Ale Habera má ženu, to neříká. Počkajte, len
aby sme to stihli všetko, tak ja som si vymyslel takú vec, že nebudeme sa ďalej rozprávať, že aby sme to nadviazali na to priateľstvo, že sa dlho poznáte a tak, za chvíľu bude tá pesnička, že ja som si pripravil také rýchle také otázky, to sa tak robí, keď sú nejakí priatelia, že ako dobre sa poznáte. Dobre? Takže odpovedať môže vlastne kto chce, ja dám otázku a ideme na to, dobre? A ak je k tomu nejaká storka krátka, môže byť, dobre? Takže kto z vás najčastejšie nedvíha telefón? Monika. No, Markéto, vyjadři. Já neodepisuju, já zvedám. A nebo zavolám zpátky, ona tohle vůbec neudělá. Koľko to tak trvá sa jej dovolať? tak 3 dny. Takových, no, 3 dní. tři, Toho to 4 není dny. já- Najlepší kamaráti sú to. Anebo, počkej, anebo Monička to zvedne a řekne, počkej, zavolám za chvilku, jsem s Ruminkou, zavolám za chvilku. Už nikdy A už je to nezavolám. volá. Nikdy nezavolá. Nikdy. Počkej, zavolám, za chvilinku, fakt ti zavolám za chvilku. Tak to je hrozné. Ona mi říká, Haňo, já jí zavolám, prosím tě, Moni, důležitá věc. Ona, Haňolko, prosím tě, já mám v ruce tašky. Jsem tady s taťkem a s Rumínkou, zavolám ti za chvíli. Já čekám u toho telefonu, jsem nervózní, protože potřebuji s ní něco probrat. A o 3 dní? O 3 dny později, no co jsi chtěl? Jasne. Ďalej ideme. Kto bol najväčší šprt v triede? Čo? Nikto nebol taký, že všetci ste sa učili zle. Tak tady je bakalářka, inženýrka. Tak to pozor. Ona má nejvyšší Tak? vzdělání z Čo nás. si ty vyštudovala? Já jsem vystudovala ekonomickou školu. Takže toto je největší šprt. No, A Nešprt, ne, my jí to závidíme. áno. A já Ale vím, že dobré. kde byla šprt, že se A učila. ty si dodelal do základní, hej? Já jsem byl na konzervaci. Na konzervatóriu. No. A to jsi dodělala. Konzervatóriu si dodelal? Skoro. Je niekto z vás trémista? Všetci? Hej? To nevyzerá. A čím starší, tím je to Tak. horší. A já to mám vždycky úplně opačně, že když jdu zpívat pro 10 lidí, tak odpadávám vzadu. A jakmile mám zpívat pro třeba vás, tak úplně nic, prostě baví mě to. Fakt? Jo. Takže kdyby vás tady bylo 10, tak už bych podle mě, by mi dávali kapačky vzadu. Poďte, preč 80. Uvidíme. No, počkaj, teraz je taká otázka, teda v rámci tej populárnej. Kto má najviac pozretí jedného videoklipu na YouTube? No, Podle určitě mě Honza. A nebo vy dva spolu tu. Počkaj, My dva spolu. ja viem. Máte? Jo? Duet? Bývala vydá Jo. 23 miliónov, som si Áno. napísal. Dobre, nie? No. Wow, to jsem vůbec nevěděl. Já myslím, že tam máme třeba 18. Já myslela, že 8. Tak to jsem se dlouho nepodívala na No. víc. Najväčší bordelár, kto je? Ne, Tady, kluk, Čo? chlapec, Honzik. Asi Honzik. Ako sa to prejavuje? Vy a nebývali ste spolu nikdy, alebo vedľa seba niekde náhodou? Že... No, My dva, jo? No? Dva jsme byli sousedi, ale já ne, že bych byl bordelář, ale já nemám v něčem systém. Aha. Já mám svůj chaos, mám ho tak Ano. prostě rád. Vidličky najdete v botníku a boty najdete v kuchyni. Áno. No? takže ono to je všechno úplně opačně. Ale já to tak No, mám ale si rád. třeba přišel někdy půjčit jako kastrole, v životě mě nevrátil, jo? Tak ty nezavoláš, on ti nevráti kastrol. No. No, ale sa já čuduje? byl 10 kroků vodní, že jo, takže... No, ve vchodu takhle. Doteďka mám její krásnou vázou na Haňu, ale hlavně mi ji vrátí. Říkám, jo, neboj se. No? Nikdy nic nevrátíš, víš? Ona zapomněla taky na jednu věc teda. Já jsem no. si od ní půjčoval mixér. A tam bylo plno věcí a ono to bylo ještě v krabici nerozbalené. Říkám, Moni, já doma dělám tady to potřebuju mixér. Ona, jo, tak já ti ho půjčím, ale já jsem dosáhl k Vánocům, ještě jsem ho ani nerozbalila, Haňo, vrát mi ho. Říkám, jo, doteďka v něm doma váří. Stačilo? Ideme na hudobnú súťaž. Ocitnite sa 16 rokov dozadu, ste na castingu Superstar a Habera vám dal za úlohu Brumendo zahmkať nejakú pieseň. A keď to ostatní uhádu, postupujete do ďalšieho kola. Dobre? Čiže ťaháš si prvú pesničku. Ak ju nepoznáš, tak posúvaš ďalej. Dobre? Aby jsme jenom neposouvali, jako. Nie, určite ju viete. Tak ja celé to zaspievam na konci, bože. A jo, ale... Poď. Ale najprv si ju ty pozri, len nech ju ostatní Jo, my to nesmíme nevidia. vidět. No, Musím dál. ideš. Čo? Neznám. Ty nepoznáš túto pieseň? No nie. Posun ďalej. To keď uvidíte, ktorú nepozná, tak... No?
Tak... Můžu to hmkat? Áno. Povedzte. Je to vo hviezdách, uhádli. Zaspívej mi to, zaspívej mi. Ty nepoznáš Haberovú pesničku? To ja poznám, No, ale že jemu jo. hovorím. No, Já to poznám. to jej spieval do ucha. Rozumieš? Do ucha. Je to vo hviezdách. Je to vo hviezdách. Jsi dobrá, jsi dobrá. Tak to se omlouvám, tohle ne. Je to vo hviezdách. Nepoznáš? Je to vo hviezdách. Ideš ty? Teď já? Jasne. Mám si... Nekoukáme. Hlasnejšie. Jo, nevím, jak se ruší žál. Lady Carnival, Karel Gott. Áno, Lady Carnival. Pardon, já jsem možná trošku to ještě nechytla, ale co si to tak... Dobře. Výborně, správně. Dobre. Idem ja, hej? Yes. Dobře. Dlouhá noc? To je genius, to je genius. Tak to jsou 3. Da. No, Dobré. Tak to jste zabil. to je čo? Toto poznáš určite, bože môj. No, poď. To nebylo ono, ne? Nie, to ešte nebolo ono. Ale to dám trošku do čardášu, do To cigánského je stylu, aby jedno, to měli pojď, no. těžší. Zatancuj si so mnou. No, zatancuj si so mnou. Děvča modrou. Markéta, poď. Dievča jedno, modrooké. Jo. No, Petr Muk, Stín katedrál. áno. Až to viděli tady. Je, tak to neznám. Fakt? Tak zase ja musím. Bohužel, omlouvám se. Na polštář. Kdo tě zná, Se vôbec nediví, že stárne jej tvář. to jsou Olympy. Olympik, slzy tvý mámy. Ideš. To poznáš, toto mi nehovor, že nie. Chcem se teba napít. Jo, šatur, hoď preč. Elán, ano. Tak přes moje dlaně. No, Čo má drží? volá sa to voda, Voda, čo má drží nad vodou. Ak ťa Voda živá. Dobre, smutok zre schodou. dobre, vyhral som ja, ideme na tú To pesničku. ne. To ne. S tím Nie, nie. nesouhlasím. Nie. A každý má 2 body, ja si myslím, nie? Všetci sme ja tak si podľa. myslím. Je to remíza. No, držíme palce, nech sa vám darí, toto priateľstvo nech vám vydrží, nemáte aj možno, že album Ďakujeme. spoločný nejaký. To už padlo několikrát na všech alebo rozhovorech, tak koncerty uvidíme. budú, alebo niečo? Nejaký koncert? Ty budeš mít velký koncert. Tady, Jirkou, že jo? velký koncert, okamžitě to o tom řekni, pověz to. Ty máš to koncert oznámí. veľký? Budu mít velký koncert příští rok, No. 17. října a třeba tam budou možná i holky, když budou Určite tam chtít. budú. Jo, my už máme Skúsil by si zapsaný hneď kalendář. pozvať. No víte, Jenže co tady já... je... To je trošku dilema, jo, protože my máme s partnerem výročí v ten den. A čo? No tak nevím právě. Čak o nich čo? ide. Oni pořád říkají, jako, že my jsme se ještě nevzali, jsme spolu už teda budeme 12 let. Aha. A oni říkají, tak pojď, tak přijďte na koncert, vezmete se tam, my vám uděláme svatbu, a ještě si zaspíváš na Honzíkovi, to Ale bude na super. pódiu, kdo měl na pódiu svatbu? Nikdo. No někdo jo, ne? To je Nebral se originální. někdo? Čo ja viem? Svatební šaty, jo. Tieto verejné požiadania, veľakrát to nedopadne dobre. Požádání už bylo. Už bolo. Ale ještě nebylo to jako... Akože prsten, No, to všetko. taky bylo, ale... Minimálně rok máte čas. Máte Dobře. čas na rozmýšľanie. Takže asi přijdem. No, prídete. Přijdem. Tak, nech sa vám darí, no a najvyšší čas. Ty, Ulala. pesnička, ty. Nech sa páči. Děkujeme. Jdeme na to, děkujeme. Hej Moni, hej Marky. Hej, Roma boy. Jsi anděl,
no z pekla Sobecká, já už tě neznám. Nemyslíš, že jsi jediná? Nenajde se ani jedna, které si nepsal, tak se netvář, vždyť víš, že můžeš zůstat sám. Víš vůbec to, jestli tě mám ráda, kde usínám i vstávám, to tě nezajímá, pořád jenom ty. Už se na mě nedíváš, už mě vůbec nelíbáš, miluj znova jenom mě. Pořád jenom ty, ty, pořád jenom ty. Řekni, baby, kdy to bude my, pořád jenom ty. Jestli jsem jedinej, se asi nedovím. Mám pocit, že někoho miluješ o něco víc. Ta prozrať je hezká, mě se nedotýkáš, na mě se neptáš, proto nemůžu být jediná. Víš vůbec to, jestli tě mám ráda, kde usínám i vstávám, to tě nezajímá, pořád jenom ty. Už se na mě nedíváš, už mě vůbec nelíbáš, miluj znova jenom mě. Pořád jenom ty, ty, pořád jenom ty. Řekni, baby, kdy to bude my, pořád jenom ty. Pořád jenom ty, pořád jenom ty. Řekni, baby, kdy to bude my, pořád jenom ty. Řekni, baby, kdy to bude my, pořád jenom ty. Pořád jenom ty. Pořád jenom ty. Ty, dámy a páni, to je na dnes všetko. Dnes tu s nami boli Monika Bagárová, Markéta Konvičková, Jan Bendík, Noel Cucor a Roman Kóňa. A back to back. Ďakujeme, že ste sa nás prišli pozrieť a vám, milí diváci, ďakujem, že nás sledujete. Sledujte nás aj na budúce. Dovidenia.